Bojnická nemocnica má kompletne zrekonštruované a zdigitalizované pracovisko radiodiagnostického oddelenia. Do užívania ho nemocnica slávnostne odovzdala v stredu 2. júla. Pásku symbolicky prestrihli zástupcovia troch generácií. Emeritný primár, súčasný primár a možno raz budúca lekárka. Modernizáciou sa oddelenie radiodiagnostiky zaradilo medzi špičkové pracoviská na Slovensku. Ja myslím, že som rád, že sme to vlastne tento trend zachytili. Nie všetky nemocnice na Slovensku majú takú možnosť, ako sme mali vlastne teraz my, že sme dokázali vlastne tak nasadiť tento celý ten systém. V podstate nielen teda výmenu tých technologických zariadení, doplnili sme samozrejme aj jeden nový sonograf, doplnili sme jedno operačné rameno pre potreby operačných sálov a mobilný RTG pre oddelenie anestézie a intenzívnej medicíny. Rekonštrukcia bola v troch etapách. Práce trvali približne 7 mesiacov a prebiehali za plnej prevádzky nemocnice. Viac ako 20-ročné prístroje so zastaranou technológiou nahradili nové. Zrekonštruované a digitalizované sú pracoviská radiodiagnostického oddelenia v priestoroch monobloku A a v budove D. V prípade budovy D to uľahčí prácu personálu tu umiestnených oddelení a pocítia to i pacienti. Odbudne ich často komplikovaný prevoz cez areál nemocnice. Teraz máme vlastne modernú snímkovňu urobenú aj v pavilóne D, takže vlastne sa tu uľahčí pacient. Modernizácia oddelenia radiodiagnostiky prináša už od prvého dňa spustenia do prevádzky šetrenie času, peňazí a životného prostredia. Samotná digitalizácia znamená, že odteraz nebude lekár hodnotiť takýto klasický snímok vyvolaný na filme, ktorý jednak je časovo náročný. Na prípravu používali sme rôzne chemikálie, pri jeho príprave musela byť k dispozícii tmavá komora, čo teraz odpadá. Tento nový systém nám umožní hodnotiť digitálny obraz na takomto vysokorozlišovacom monitore s veľkou uhropriečkou, ktorý nám tým dáva široké možnosti postprocesingových následných úprav. Lekár môže pracovať so snímkom, môže si ho zväčšiť, zmeniť sýtosť obrazu, jas, bez straty kvality. Súčasťou digitalizácie každého oddelenia je vybudovanie vysokokapacitného digitálneho archívu, v ktorom my archivujeme všetky vyšetrenia v plnej kvalite, ktoré sú kedykoľvek k dispozícii a dokážeme si ich porovnávať aj s vyšetreniami starými niekoľko rokov bez nejakej straty diagnostickej informácie. Digitalizáciou snímkovania nemocnica výrazne ušetrí aj priestory, v ktorých skladovala rentgenové snímky. Plusom je i zníženie radiačnej záťaže pacienta. Digitálny obraz má v priebehu niekoľkých sekúnd po expozícii k dispozícii každý lekár nemocnice. Takisto môžeme využiť tzv. Teleradiológiu, kedy môžeme tieto obrázky zasielať do iných nemocnic, ktoré sú napojené takisto na PACSový systém a vykonať konzultáciu daného pacienta. Celá modernizácia radiológie stála 1,2 milióna eur. Projekt chce nemocnica financovať z vlastných zdrojov po dobu 5 rokov. Budeme to financovať z vlastných zdrojov, pokiaľ nám to umožní súhlas samosprávneho kraja. Bojnická nemocnica ročne hospitalizuje vyše 20 000 pacientov, vykonáva sa tu približne 7 000 operačných zákrokov. Pracovisko urgentného príjmu ročne vyšetrí a ošetrí okolo 28 000 pacientov.